Mňa konkrétne z osídliska netrápia, ako my ich voláme, teskáči, cigáni, ktorí vyberajú z kontajnerov bordel okolo, tak to. A mňa nepáči, hlavne veľmi. Máte aj nejakú konkrétnu nepríjemnú skúsenosť? No, myslíte, či mi z ruky vytrhli niečo? Tak až nie, to by som ho asi, ako by som povedal, uzemnil, ale nie je to povieť. Neslúži to spoločnosti, nič moc. K tomuto by som reagoval len toľko, že my to máme, dá sa povedať, skoro dennodenne v službe. Hej. Tí Romovia sú vlastne skoro tí istí, my to už vlastne poznáme a oni poznajú veľmi dobre nás. Vlastne pôsobíme my tak, že my už keď ich vidíme, že už nám idú po meste, tak už sa ich snažíme otáčať a vlastne poslať vlastne z mesta preč, lebo vieme, že po tých kontajneroch oni pôjdu. No, čo sa týka to, chodia, jasné, že chodia, ale v tejto veci je to ozaj ťažko niečo riešiť, pretože keby sme im aj dali nejakú blokovú pokutu, tak oni žiadne peniaze nemajú, takže tam žiadne vymáhanie, čo sa týka nejakou exekúciu a tak ďalej, nepripadá do úvahy. Takže my len pôsobíme v tom, že keď už ich vidíme pri tom kontajneri, tak ich vlastne stáť a vyprevadíme preč a vlastne takto na nich akože pôsobíme. Na druhej strane, viete, nám je to tiež akože jasné, že oni vlastne, to je ich zdroj obživy. Niekedy fakt, keď vidím, že čo, aké potraviny oni vlastne vyberajú z toho kontajnera a sú vlastne odkazaní len na tie potraviny, tak viem, že púd seba záchovy a života je dosť, akože by som povedal, silný, tak oni preto vlastne aj chodia a vlastne poviem vám, tak oni nie, že by len tie druhotné suroviny, že nejaké železo alebo nejaké oblečenie, ale oni si stáť a vyberajú fakt aj potraviny. A oni vlastne z toho aj vlastne, myslím si, že asi aj žijú. Žijú. Takže je to akože ťažšie, no. Nejak, ja neviem, možno nejaké riešenie, viete, či zatvárať tie kontajnery, zamykať, ale či to má, viete, ako vyzná, keď si vezmete celý blok, bude si odomkínať, zamkínať a tak ďalej. No toto tu už bolo, to myslím, už bolo. Pred 5-6 rokmi a takže skončilo to po pár mesiacoch, prestane zamykať, že to zostane, že sa im nechce jednoducho kľúče pri vysypaní košov zháňať. Takže je to ozaj také ťažšie, no. My vieme presne, ktorí sú to, my to už vlastne poznáme, moji kolegovia. My sa s tým stretávame dennodenne v službe, akože a vlastne my ich vlastne posielame stadiaľ preč a posielame ich z mesta preč, lebo to sú ani neni naši vlastne občania, keď to zoberiem, hej, takže niektorí sú naši, to zase nemôžem povedať, niektorí nie, ale takže je to... V podstate to, tí istí, no. Tí istí, áno, áno. No. A nedá sa to nejako cez deti a sociálku, preto tam chodia a kucú sa tam doslova maloleté deti. Aj samé veľakrát, na ne síce nemôžete, ale tak nemôžete zavolať teda sociálku a teda najprv pohroziť tým rodičom, že teda ak to takto budete, tak prídete o, ja neviem, prídavky alebo ja neviem, ako to funguje. Nie, vôbec, akože to nie, ale môžem povedať teraz, že vlastne tie deti už sú tak menej, už sú skôr tí akože... Dospelí, áno, áno. Keď si vezmete, že sú tu väčšinou tí Romovia z Voznice, tak tí väčšinou akože oni, títo už naši, tí v podstate Romovia, tí maloletí, to už je tak menej. Bolo toho niekedy viac, ale teraz je toho trošku akože tak menej, ale tak vyskytnú sa akože oni. Nejaký paragraf by sa malo dať nájsť na zanedbanie výchovy, veď predsa keď ten rodič posiela, alebo teda dovolí, aby takto a tam je ohrozenie teda aj toho dieťaťa zdravotné a tak ďalej, no, tak podľa mňa odňať to dieťa sociálka môže, hocikedy. Títo maloletí nám väčšinou vlastne, keď si zoberieme, tak títo maloletí nám hľadajú vlastne viac menej oblečenie, akože a potom hľadajú druhotné suroviny, ktoré by mohli akože odovzdať a z toho by mohli mať nejaké eurá a vlastne potom oni si kvázi za to kupujú nejaké sladkosti, čo sledujeme, alebo nejaké malinovky, hej, tieto a tak ďalej, takže oni to tak vlastne akože riešia. Čiže neriešiteľné, hej? No to je v podstate, hej, taký začarovaný. Ako vravím, my to, keď už aj vidíme vlastne, že sú pri tých kontajneroch, tak samozrejme snažíme sa tak, že
poriadok musia najprv si po sebe spraviť, ak tam robia neporiadok. No a keď si spravia poriadok, tak snažíme sa ich, aby išli domov. Takže to je vlastne, jedine to je také možné, akože kvázi riešenie, hej. No. To, keby sme aj rodičov, tak viete, rodičia ani na nás nereflektujú, akože viete, že to... No, ale keby ste na nich poslali sociálku domov, teda no domov, neviem, no, to je čo také. A kde, ale a teraz by zistili, že vlastne za toto im hrozí, že im odoberú tie deti a že teda prídu samozrejme ešte aj o tie prídavky, tak, tak neviem, či by... To je také ozaj na zváženie a vlastne ťažko povedať, či by to bolo také realizovateľné, že by to vlastne, že by stiahli aj na sociálku a tak ďalej, viete, to neviem. To neviem, akože, či by to... No, ale aspoň aj, postrašiť, no ako... No, tak možná. Že no, tak skúsiť všetko, ako... Skúsiť môžeme. Lebo toto ste už skúšali roky v podstate, no. Že toto nefunguje, nemáte čo na nich, nemáte, samozrejme, pokuty nefungujú. No. Tak skúsiť to takto, že pokuty či sa nechytia. Pokuty určite nie, lebo vlastne oni nemajú žiadne peniaze. To je pre nás nevymožiteľné a bohužiaľ to sa vlastne jednoducho... My by sme to radi pokutovali hneď, ale viete, ja som aj teraz nedávno mal taký, v podstate taký incident presne s takou Romkou z Voznice a ja som jej povedal, že ešte raz vás uvidím, tak vám dám pokutu. A ona sa len ona otočila na mňa a mi vraví, ja nemám peniaze. Takže, no, takže... Viete. Vysvetlila vám no, to jednou vetou. Rýchlo mi to vysvetlila, akože no, tak ale viete, ako nebolo to pre mňa dostatočné vysvetlenie, hej, ale keď to zoberiem, no ako by som bol od nich vymáhal nejakú pokutu, viete, akože. Čo robíte? Pokošok. A čo tam hľadáte? Káble. A s nimi potom čo robíte? Do zberu. A aj niečo nájdete? Niekedy nájdem, niekedy nie. A často chodíte? Ako kedy, niekedy, každý deň, niekedy raz do týždňa. Aj s niekým iným, alebo len vy sám? Tak aj druhý chodívajú, ale teraz sú oni doma. A čo tam nájdete ešte také zaujímavé v tých košoch? Ja len takto, že káble, hliník a také veci len zbieram. A darí sa vám? Napríklad dnes ste čo našli? A no, tu aj ten, no, palec cinkár, ten hliník a pár káblov. Ako by ste to teda ohodnotili, že koľko tam toho môže byť? 20 deka, alebo koľko? Koľko je to peňazí? 2 eurá, všetko dokopy. Tak bežný deň, koľko približne toho nájdete, keď to premeníte na peniaze? Niekedy tak, že vôbec nezarobím nič a celý deň. A čo zbierajú ostatní príslušníci v rodine? Tiež tak, hliník, železo, čo nájdu, tak berú. Aj niečo iné okrem hliníka, železa, neviem, napríklad jedlo alebo niečo? Aj telefóny, keď takto, že nájdu a tak. Prečo si myslíte, že to ľudia vyhadzujú? Tak viem, lebo každý deň takto, že chodím po košách, že niekedy vyhadzujú. Niekedy, že vyhadzujú dobre telefóny, niekedy, že nejdu, že telefóny. Alebo baterku do toho kúpiť a tak. Aj keď teda tam niečo možno aj niekedy nájdete, aj niečo také špinavé, nie? Ako potom reagujete, alebo? Tak to neberem, len pozerám sa káble, alebo hliníka, takéto veci, alebo telefóny, alebo elektroniku, takéto väždu, alebo domáce kino, také. Takže ste sa nikdy tak nepríjemne neprekvapili, že ste našli niečo iné? A najcennejšie ste čo našli? No aj raz som našiel tablet, ale prasknutý bol. Tak on svietil, ale displej bol už prasnutý. To sa vám už nepodarilo opraviť? Dal som ho opraviť, ale nahal som tam, lebo veľa o 50 eur za to. Tak som nahal tam.
Dnes ste prečo sám? Lebo sú doma. Sedia. Ale aj... Chodíte aj niekam inám, alebo len tu, po Žarnovici? Len tu. A na Voznici? Tak aj tam, tam nechodím, tam mám bratrancom, len za ním chodím. A keď má čas, tak aj on potom ide so mnou. Na bicykli po košoch a tak. Aj v daždi chodíte? V daždi nie. Doma som. Toto je váš jediný príjem, alebo máte ešte niečo iné? Peniaze. Alebo ako si zarábate inak? Tak mám, tak ja doma nemám čo robiť, tak peniaze máme doma, ale nemám čo robiť doma, tak ja chodím. A vy osobne máte nejakú prácu? Teraz nemám, ale teraz ideme ako pondelok ideme do Čiech robiť. Potom komu prenecháte toto remeslo? Nie, však aj druhí chodievajú tak odtiaľto zo Žarnovici. Takže či niekomu od vás, nejakému bratrancovi, alebo čo ste spomínali? Tak chodia, chodievajú aj oni, ale dneska nie. A deti sami nebudú chodiť? No. A keď idete viacerí, ako sa potom delíte, keď niečo nájdete spoločne? Tak, že káble, že viac, alebo čo ja viem, tak sa to vypáli, predá a medzi sebou si rozdelíme. Rovným dielom? No, peniaze. Nikdy ste sa nepohádali, že niekto chcel viacej? Nie. Normálne sa predalo a sme medzi sebou rozdelili a tak. A vy to potom chodíte ako často predávať? Raz za týždeň, alebo raz za mesiac, alebo keď sa vám to nazbiera? Keď aj viac, že máme, tak aj hneď sa predá, ale keď je málo, tak domov si to nosí a potom keď je viac a potom sa ide predať. Stalo sa vám niekedy, že sa vám to nepodarilo odniesť na bicykli, že to bolo niečo veľké, čo ste chceli? Tak už keď bolo také, že z druhé voláču také, tak som to nebrával na bicykli. Tak len čiste, že káble, dotážku, alebo takto, hliník, také menšie kusy, takto som brával.